Dámy a páni, konečne. Konečne sa uvoľňujú opatrenia pre zaočkovaných na štadiónoch. Naše niekoľkomesačné úsilie sa blíži do finále. Pol roka apelujeme na ústredný krízový štáb a kompetentných, aby sa navýšila divácka kapacita pre šport, ale aj pre kultúru. Doteraz sme počúvali, ako sa to nedá. No na druhej strane sme videli preplnené kúpaliská, kde sa ľudia vedľa seba tlačili, ale na štadióne sedieť nemohli 2 metre vedľa seba. A to hovorím o štadióne s kapacitou 20 000 ľudí, kde bolo doteraz možný vstup len pre 1 000 ľudí. Dnes sa to mení. Nová vyhláška hovorí až o 50% kapacite pre vstup na štadióny, ktoré sa nachádzajú v okresoch v zelenej farbe. Podmienkou bude PCR test, nie starší ako 20 hodín, alebo vakcína. Vítame, že návšteva futbalového štadiónu bude umožnená aj tým, ktorí sa síce nedali zaočkovať, ale dali sa otestovať. Aj toto je druh zodpovednosti. V prípade zhoršenia epidemiologickej situácie, ak by sa daný región dostal do inej farby COVID-automatu, mimo zelenej, tak bude môcť byť na štadióne iba 2 000 divákov, samozrejme za rovnakých pravidiel. PCR test alebo zaočkovaný. V samotnej vyhláške sa tiež ustanovuje, že priestor pre divákov musí byť rozdelený do sektorov, ktoré majú kapacitu maximálne 1 000 divákov. Taktiež sa prihliada na deti do 12 rokov, ktoré sa už nemusia viac testovať. Toto je veľmi dôležité pre zabezpečenie a organizáciu detských, mládežníckych, športových podujatí. Doteraz totiž deti do 12, medzi 10. a 12. rokom museli tiež mať PCR test a ako vieme, deti do 12 rokov sa neočkujú. Chcel by som sa z tohto miesta prihovoriť aj organizátorom, aby sa snažili dodržiavať tieto opatrenia a tak sme spoločne prispeli k lepšej situácii na Slovensku. Keď som minulý týždeň hovoril o tom, že povolenie maximálne 1 000 fanúšikov na športové podujatie znamená postupné zrujnovanie športu na Slovensku, teraz verím, že sme na dobrej ceste, kedy sa šport bude môcť trochu nadýchnuť. Ďakujem. Bali sme sa, keď sme rodina na poslednej schôdzi zablokovala návrh pána ministra Lengvarského, ktorý umožňoval Úradu verejného zdravotníctva otvoriť kultúru, hromadné podujatia, šport, ale aj prevádzky pre osoby, ktoré sú očkované alebo majú test alebo COVID prekonali. Keď to sme rodina zablokovala, bali sme sa, že nebude možné zorganizovať väčšie podujatie. A považovali sme to za nesprávne, najmä keď sme v zelenej farbe, v zóne, kde je minimum nakazených, aby boli limity 1 000 účastníkov na akékoľvek hromadné podujatie. Zatiaľ, čo zahraničie má aj neobmedzenie, alebo teda niekoľkonásobne viac 1 000. Potom naši občania cestujú do zahraničia, kde sa stretávajú a naspäť teda prichádzajú na Slovensko. Myslím si, že takéto správanie je oveľa rizikovejšie. No, sme veľmi radi, že Úrad verejného zdravotníctva našiel spôsob, ako umožniť aspoň športové zápasy aj v tomto čase, kým ešte nie je zákon schválený. Chcela by som Úrad verejného zdravotníctva úprimne pochváliť za túto vyhlášku a za to, že našli spôsob, ako umožniť ľuďom žiť trochu voľnejšie. Takisto by som chcela poďakovať nielen kolegovi Radovi Slobodovi, ktorý tu sedí pri mne, ale aj nášmu štátnemu tajomníkovi Ivanovi Husárovi, ktorí pol roka poctivo chodili a bojovali za viac slobody pre športových divákov, aj teda pre športovcov samotných. Očkovanie je cesta do normálu. Je to cesta k slobode. Je to podoba ohľaduplnosti k ostatným. Je to jasné ukázanie toho, že nám záleží nielen na sebe, ale aj na spoločnosti ako takej. Je skvelé, že po mesiacoch rokovaní a aj po skončení tohoto rokovania, tohoto zasadnutia schôdze, ktorá práve prebieha, očkovanie bude môcť byť priepustkou životu, aký sme mali pred covidom. Následky očkovania sú neporovnateľné s následkami po covide.
pri úmrtiach sa a s veľkým otáznikom hovorí o tom, že sú možné štyri, možné, len možné, nie potvrdené, ale sú možné štyri úmrtia v súvislosti s vakcínou, pritom ich, dobre vieme, boli podané milióny. A pri covide u nás umrelo vyše 12,5 tisíca ľudí. 4 versus 12,5 tisíca. Tam nie je o čom. Je pri vakcínach hlásených niekoľko stoviek závažných vedľajších účinkov, ale hospitalizácií s covidom bolo skoro 50 tisíc. Hospitalizácií. Upozorňujem, že z hospitalizovaných zomrie 25% ľudí, alebo zomrelo v minulosti. S covidom alebo na covid. Dlhodobé vedľajšie účinky sú pri vakcíne úplne raritné. Pri covide 13,7% ľudí po prekonaní covidu pociťuje dlhodobé ťažkosti. Myokarditída, o ktorej často hovoria ľudia, ktorí sa očkovať nechcú, ako o obave z očkovania, máte šancu 0,1%, že dostanete po očkovaní myokarditídu. Zatiaľ, čo keď dostanete covid, máte šancu 0,31%. Je to násobne vyššie, aj keď malá, ale násobne vyššia možnosť. Nehovoriať o cene, vakcína stojí 12 eur, test stojí od 30 do 70 eur, PCR test. Náklady na hospitalizáciu s pacienta s covidom sú 2089 eur. Takže naozaj tieto dve veci, všetky argumenty hrajú jednoznačne v prospech očkovania. Tretia vlna bude vlnou neočkovaných. Bude sa šíriť medzi neočkovaných. Tak ako napríklad to máte v iných krajinách, vo Francúzsku, 96% nových prípadov covidu sú ľudia, ktorí sú neočkovaní. Bude to vlna neočkovaných. A niekto si môže povedať, no veď dobre, veď je to predsa ich vec, tak keď nechcú, nech sa neočkujú. A ja to nejak takto vnímam, veď každý je predsa zodpovedný za svoj život sám. Keď sa nebude očkovať, nebude sa chrániť, je to jeho problém, on predsa riskuje svoj vlastný život. No len pozor, sloboda končí tam, kde začína sloboda niekoho iného. A keď niekoho manželka, dieťa, otec, mama sa nedostane na vyšetrenie do nemocnice alebo na život zachraňujúcu operáciu preto, lebo kapacity zdravotnícke budú vyťažené tými, ktorí jednoducho sa nedali očkovať a nechtiac boli nakazení. Ja nehovorím, že je to zámerné. Určite to nie je zámerné a možno je to z nevedomosti, ale jednoducho sa to dialo a diať sa to bude znova. Keď oni obsadia tieto zdravotnícke kapacity, tak je to otázka života a smrti aj tých, ktorí sa zaočkovať dali. Asi vám nemusím vysvetľovať, čo sa stane, keď niekomu včas neprídu na to, že má nádor, alebo že sa mu upcháva tepna. Asi je všetkým jasné, že toto je otázka života a smrti. A preto napriek tomu, že sme jednoznačne zástancami slobody, tak sme presvedčení o tom, že sloboda má svoje hranice. A tá hranica končí presne tam, kde začína sloboda niekoho iného. Sme zástancovia aj solidarity, preto vravíme OK. Keď sa niekto nechce očkovať, v poriadku, môže sa testovať a sme ochotní sa podieľať, napriek tomu, že to v zdravotníctve nie je štandardné, sme ochotní sa podieľať aj na drahšej variante, ako je vakcína, a teda testovanie v nejakej obmedzenej miere. Aj toto je solidarita. Ja nerozumiem, čo ešte viac by sme mohli urobiť a ja veľmi dúfam, že tí protestujúci vonku, ktorí tam teraz sú, že medzi nimi nie je šíriteľ covidu. Naozaj im to neprajem. A chcem ešte povedať jeden príklad, taký, o ktorom sa teraz naposledy veľa hovorilo. Príklad českého trénera, ktorý išiel s týmom na olympiádu do covidu. Ten nám ukázal, ako nedať sa zaočkovať môže iným v tom lepšom prípade naozaj zmariť celoživotné sny a v horšom prípade ich v kritickom stave dostať do nemocnice. Očkovanie je vo viacerých krajinách v zahraničí synonymom väčšej slobody a som šťastná, že to tak bude aj u nás. Pripomínam zároveň, že existuje aj pre tých, ktorí sa očkovať nechcú, možnosť sa testovať a zároveň pripomínam, že sme sa dohodli ako spoločnosť, že sa im solidárne zložíme na časť týchto nákladov. Prosím preto všetkých, aby zahodili zbrane, aby jedna strana pochopila druhú, aby sme boli spoločne zodpovední. Zodpovedné je sa očkovať, zodpovedné je dodržiavať opatrenia a zodpovedné je, keď idem niekam, kde je viac ľudí, keď som nie zaočkovaný, tak sa dám otestovať. Chcieť niečo iné je hazardovanie s ľudskými životmi. Ďakujem. Viktória Nemetová, Teatri. Prosím vás pekne, ako by ste okomentovali dianie, aktuálne dianie pred Národnou radou? Asi najlepšie vetou, že
týmto spoluobčanom naozaj neprajem nič zlé, okrem toho, že im prajem viac možno rozhľadu, viac tomu, aby verili vedcom a odborníkom ako internetovým hoaxom, tak im najmä prajem to, aby medzi nimi nebol nositeľ a šíriteľ covidu, lebo ak je, tak časť z nich sa stretne s podmienkami v našich nemocniciach. Zlyhalo podľa vás vedenie polície? Napríklad Boris Kolár sa k tomuto prikláňa, k tejto myšlienke? No, ja vám poviem úprimne, ja som sama prekvapená, akej situácii ako poslanci čelíme. Rozumiem tomu, že keď ide človek do politiky, ide robiť poslanca, tak asi nejde, aby bol obľúbený vždy a navždy a pre všetkých. No tak to, keď chcete byť obľúbený, tak idete robiť lekára alebo bicyklujete na Tour de France, ale očakávate, keď idete do politiky, že prídu aj ťažké rozhodnutia, že budete musieť občanom vysvetľovať aj ťažké rozhodnutia. Ale čo sa deje pri tejto téme je neuveriteľné. Aj minule pri odchode domov naozaj takto isto agresívne ma napadli ľudia, že som ani nevedela prejsť. Teraz je to podobné. Počula som o kolegoch, ktorí jednoducho boli fyzicky atakovaní. Ja si myslím, že nech sme akých chceme. Ale predsa máme úplne jasné argumenty pre svoje konanie. Takisto ako tí, ktorí sa očkovať nechcú, hovoria o argumentoch z internetu, tak my hovoríme o argumentoch na základe dát, ale máme nejaké argumenty. Myslím si, že toto správanie nie je správne, nie je vhodné, ale myslím si, že malo byť očakávané. A myslím si, že tu mala byť lepšie zabezpečená ochrana a nie len dnes. Nie preto, aby občania sa s nami nemohli porozprávať, ale preto, aby sme im svoj postoj mohli ukázať a vysvetliť bez toho, aby sme boli fyzicky napadaní, lebo to je za hranou akejkoľvek slušnosti a normálnosti. Čiže áno, považujem to za slabé zabezpečenie ochrany poslancov. A ako vnímate to, že... Ja len jednu vetu si dovolím doplniť. Určite nie je normálne, aby keď idete do práce, do vás sácal alebo fyzicky vás atakovali ľudia. Toto by mala zabezpečiť polícia, aby sa niečo takéto nedialo. A ako vnímate to, že sme rodine sa stále nepozdáva to, že koľko počet testov by mal štát preplácať? Zdá sa im toto tiež stále nízky počet? Vnímam to tak, že sme rodina sa bojí klesania preferencií, lebo žiadny iný argument logicky toto nemá. Treba si uvedomiť, ja to hovorím dlhodobo, rozprávala som sa o tom aj priamo s Borisom Kolárom. Naozaj úprimne, pokiaľ zobereme tieto testy, keď nás to bude stať stovky miliónov, odhad je od 150 miliónov vyššie, 150 miliónov je dolná hranica, tak tieto peniaze bereme z peňazí, z ktorých sa mali predsa liečiť ľudia. Z týchto peňazí sme mohli platiť nejakým deťom onkologickú liečbu, nejakým ženám sme mohli pomôcť napríklad s počatím. Mohli sme zachrániť niekoho rodičov alebo niekoho partnerov. A v dôsledku takýchto populistických rozhodnutí a rozdávania stále viac sa nám môže stať, že síce niektoré politické strany si zachovajú svoje preferencie, alebo im až tak neklesnú, ale na druhej strane niekto príde o životného partnera. Tak túto hru ja naozaj nehrám, nemyslím si, že je fér. Rozumiem tomu, že nejakým spôsobom musíme byť solidárni k vlastným spoluobčanom. Žijeme tu spoločne, nie je správne sa deliť na dva tábory, treba pochopiť aj druhú stranu. Rozumiem obávam, ktoré majú a rozumiem, že je to niečo neznáme a že nie u každého, nie každý si je istý tým očkovaním a treba odpovedať na otázky. Ale aj tá solidarita má svoje hranice. A ja si myslím, že kompromis, ktorý sme dosiahli, dva PCR testy za mesiac na rámec indikácií a 5 eur za antigen, je maximálny možný kompromis. Poviem na rovinu, keby bolo na mne, tak určite by som išla do nižších nákladov z verejných financií. Dobrý deň, Peter Madro, denník Pravda. Ja by som sa chcel spýtať, na začiatku ste spomínali tie kapacity, že 2000 ľudí bude môcť ísť na futbal. To znamená, že keď má štadión s kapacitu 20 000 ľudí, nebude sa to môcť zaplniť plne zaočkovanými ľuďmi? Nie, to je tak, že 50% kapacita platí všade v okresoch, ktoré sú v zelenej farbe. Tie, ktoré by sklzli zo zelenej farby, tak tam nastáva toto opatrenie, kde už sa znižuje kapacita na maximálne 2000 ľudí, ale platia stále tie opatrenia ako test a vakcinácia. Ja sa ešte potrebujem spýtať, pani poslanci, na ten zákon pána Lengvarského, že či máte teda vy nejakú predstavu, že prečo by nemal prejsť? Nemáme predstavu, prečo by nemal prejsť. Nemali sme ani predstavu, prečo by nemal byť zaradený na rokovanie a stalo sa.
Opakujem, tento zákon, ktorý je dnes v Národnej rade, neprikazuje hneď od zajtra to, že ľudia, ktorí nemajú očkovanie alebo test alebo neprekonali COVID, sa nedostanú do prevádzok alebo na hromadné podujatia. Tento zákon robí to, že v prípade, že sa zhorší epidemiologická situácia, umožňuje Úradu verejného zdravotníctva povedať, namiesto lockdownu, namiesto úplného zavretia celej ekonomiky v nejakom regióne hovoríme, dobre, máme tu problém, tak môžu do prevádzok alebo na hromadné podujatia ísť očkovaní, ísť tí, ktorí COVID prekonali, alebo tí, ktorí si urobili test. Toto je len umožnenie reagovať na horší vývoj, ktorý predpokladáme. Rozumiem, len napríklad aj predvčera pán Krajniak ešte na vláde hovoril, že všetko to závisí od toho, teda postoj strany Sme rodina. Či sa dohodnete na práve preplácaní týchto testov? To aj podľa vašich terajších slov vyzerá, že ešte ste sa nedohodli. A teda čisto z toho má vyplývať, že ešte nie sú rozhodnutí, ako budú hlasovať. Či máte tú informáciu vy? No nie, pozor, napriek tomu, že ja teda osobne by som bola prísnejšia práve preto, lebo myslím si, že peniaze na liečbu ľudí by mali ísť na liečbu ľudí a nie na platenie testov. Napriek tomu, že ja by som bola prísnejšia, pokiaľ viem, dohodli sme sa aj vrátane SAS na tom, že budeme akceptovať dva PCR testy mesačne nad rámec indikácií a 5-eurový antigen. Toto je dohoda v rámci celej koalície, pokiaľ viem, na koaličnej rade. Ak si Sme rodina zasa vymyslí nejaký nový moment, s tým neviem nič urobiť, lebo nakoniec dohoda bola aj, že tento zákon prejde na minulej schôdzi. No tak s tým už neviem nič urobiť, ale koaličná rada, vláda prebehla v podstate už dvakrát a dohoda bola urobená.